som si prišiel z krabiečka. Však Dano, ty ešte raz chodil do vody, mandaric. A za chvíľu si videl, jak ste všetci obodňali. Prišla plavky dolov, som vytrisol cíla šutru do jednej myšačky. Ani skravila. No, prestaňte, prestaň. Prestaň sa predvádzať. Adrián. Horúce tam je za tebou. Ja tam hodím. Jedna nohu zlamanú, to ten opečenú. A ja mám opečenú chrbátovcu. Od slniečka? Malé ciganče je. Ukáž. Daj si dole tričko, ukáž sa. A ty si riadne spečený. Kúkaj tam. Ale ukáž zádok, aký máš biely. Rítku ukáž. Ukáž, aký máš. A nie, celkom musíš to... Ale musíš dať tričko hore. Ale musíš tričko vyťahnuť, aby si mohol porovnať. Choď ďalej a ukáž mu dupu, akú máš bielu. Tam choď ďalej a ukáž mu dupu. Iba trošku. Trošku iba. Tak trošku, len daj dole. Tak. Jak od mora. A to vidno dobre v tej kamere. A ukáž pupok, aký Tak máš ukáž, čo veľký. kúpe, tak ukáž na ňo z deky, tá hovorí, že čo ty si taký špinák, kúkaj tam profil. A pivo piješ? Priniesla z Čechov Nepiješ? sústavu. Nepiješ pivo? Kus. Kedy si pil pivo naposledy? On tak má kus No moc to je raz, nie pred chvíľou, jak som otvoril. Hej? A jaké máš najradšej pivo? Priniesla z Čechov súpravu maskáčovú, krátke nohavice, tričko a taká Šariš? vecka je ku tému. On Mimi. tú bestu nezapne. Prišiel zapínali jednu. Musíme ju zobrať ku krajčírke, že by tu našila na boky niečo, vieš, že by mu to rozšírilo. Ani nedáš lipsku sebe, že by si toto, a na trojročné decko pýtali, či na štvorročné, či na aké. A to je na 5-ročné detsko. A na zips neracánu. Také má brušisko. Však išli kúpiť dneška kolesa, tak A koľko kúpili máš jedno rokov, malé. A jedno kúpili väčšie, bo sa bali, že jemu bude hento A to keď malé. vyplázdeš jazyk, ja neviem, koľko to znamená. Čo? Ja neviem. Nevieš? Keď máš taký 4, nie? 4 ukáž, tak. Ukáž na ruke, koľko máš. 4, tak, jak si mal. Nini, ukáž tak a hotovo. Fakír. To kde si nahrabal toto? Kde si to nahrabal? Ja viem, jak sa to volá. Čo? Toto meno je Fakir. Fakír, hej? Dobre. A také iné meno. Ryba. Ja ti nedám nič bytočne, tu chodíš žebdíkať kolo mňa. Chleba Mu mu to tu treba. vonia. To je chleba. Chce zakúriť, na. Daj sa šloka. Ja nemám nič. No, to je všetko, čo mám. Čo hľadaš? Bojník malý. Čo hľadaš? Ha? Chce chleba si. Lenko, umýva riadne. Iba gráti, to som. A vtedy, čo si zašiel toto je Danka, ty ukáž tvoju nožku. Ty si ty si Črievičku? Ty si zašíval voľne a ty si som také... Šušťáky som sebe doma zašil. Bo tu som mal potarané. Prišiel som tu, obliekol som si, prvý raz som do nich šednul za šprasky. Rizik tam do rohu, na strany to. To čínske, Adidas, 4 pušky, páne výborný Adidas. Nízky